neoddeliteľnou časťou, keď ide o sviatočné hody, sú určite maškrty. Im sa potešia najmä deti, ale aj my starší si určite dovolíme v tomto období tešiť sa zo sladkostí. Kuchár Daniel sa snaží kombinovať tradičné recepty našich starých mám s trendami súčasnej kuchyne. Starodávny recept volá sa na srbském šnenokle, na slovenském vtáčie mlieko, čiže v mojej dedine. A vtáčie mlieko sa volá preto, že pred jedno asi 100-200 roku sa veľce ťažko tento dezert mohol nájsť v restoránoch, aj bol cenený ako vtáčie mlieko, ktoré asi ani nepostojí. A dneska v týchto časoch sa dosť ľahko priprema, aj ja ho spravím na svoj spôsob. 8 vajec, odvájam bílky od žlutku. Veľmi bitná vec je, aby žlutky nespadli do bílku, lebo samým tým sa nemôžu vymútiť, jak treba. Do žlutku nalejeme trošku mlieka. Asi zbog toho, aby sa nechytila korica od hore. Medzi časom bereme 2 litre mlieka, čiže to mlieko čo ostalo od tehoto, aj celú litru. Dok čekáme, aby nám mlieko provrelo, zabereme bílky a mútime s mixerom. Bílky sú umúčené, keď sa posuda môže obrátiť, aby oni nevypadli. Na tie žlutky som vytrasil 8 lyžičky cukra, vanil cukier 50 gramov, čiže 5 kapselky. Od tých 5 kapselky položíme do mlieka všetko. 2 lyžičky gustínu vytraseme isto do žlutku. To všetko dobre pomiešame. Mlieko prevrelo. Zmenšíme vatru, čiže oheň, pardon. Premiešame. Ešte raz aj varíme bílky. Znači lyžičku zmočíme do teplého mlieka. Zabereme tie žlutky, cukier, gustín, premiešame ešte raz. Položíme jednu žufanku teplého mlieka do toho. Premiešame aj varíme takzvaný puding, čiže žltý fil. Znači, rozhodli sme sa za tieto flašičky, flašky, kým by to vyzeralo čím starodávnejší, a aby zasek bolo aj moderné. Kladieme žltý fil do sklenky. S tým sme teraz zakončili, to sa teraz, znači, ani slučajno sa nesma zatvoriť celkom do kraja. Teraz ich kladieme do chladničky, aby sa ochladli, a asi už za jednu hodinu sa môžu slúžiť. Všetkým divákom Rádio Televízie Vojvodiny chcel by poželať veselé Vianoce a šťastlivý nový rok. A teda dobrú chuť, áno.